Je streda 21. august, správy sú už pripravené, nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić dnes po schôdzi so štátnym tajomníkom Spojených štátov amerických Mikeom Pompeom vyhlásil, že dialóg Belehradu a Prištiny v tom najlepšom prípade bude pokračovať začiatkom decembra. Na otázku, či sú Belehrad a Priština bližšie k dialógu, Vučić odpovedal, že to nemožno očakávať pred prištinskými voľbami, ktoré by mali byť 6. októbra, aj keď ešte stále nie sú oficiálne vyhlásené. To znamená, že dialóg môže pokračovať až začiatkom decembra, ale predtým je dôležité, aby sme hovorili o zrušení poplatkov, podčiarkol Vučić. Veľvyslanec Ruskej federácie v našej krajine Aleksandar Bocan-Charčenko vyhlásil, že by sa 25. októbra mala podpísať zmluva o zóne voľného obchodu medzi Srbskom a Euroázijskou ekonomickou úniou. Charčenko pripomenul, že Belehrad vďaka tomuto dokumentu zažije novú etapu prítomnosti na euroázijskom priestore, na trhu, ktorý má viac ako 182 miliónov spotrebiteľov. Doložil, že je to príklad vyrovnanej politiky Belehradu, ktorý okrem iného rešpektuje aj národné záujmy. Ministerka pre stavebníctvo, dopravu a infraštruktúru Zorana Michajlovičová vyhlásila, že do konca roka 2021 sa bude môcť cestovať rýchlou železnicou z Belehradu do Nového Sadu. Výstavbu úsekov rýchlej železnice z Belehradu do Nového Sadu bude dokončená pred koncom roku 2021 a bude sa môcť vlakom cestovať. Vieme, v akom stave boli naše trate skôr, ešte stále je veľa roboty, aj keď sme v predchádzajúcich 4 rokoch zrekonštruovali viac ako 500 kilometrov železničných tratí, uviedla Michajlovičová. Ďalej dodala, že pre krajinu je veľmi dôležitá aj výstavba diaľnic, pretože to znamená pripojenie, rozvoj, bezpečnosť a nové investície. Pokrajinská vláda schválila rozhodnutie, ktorým poskytuje súhlas klinickému stredisku Vojvodiny na rekonštrukciu krídel B a C na klinike pre gynekológiu a pôrodníctvo. Podpísaná je aj zmluva o financovaní týchto prác v hodnote 209 miliónov dinárov. Na dnešnej schôdzi pokrajinská vláda podporila práce na adaptácii osvetlenia v priestoroch kliniky pre radiologickú terapiu a kliniky pre internú onkológiu. Hodnota prác je 5 miliónov 900 tisíc dinárov, z čoho 2 milióny poskytne inštitút a ostatné pokrajinský sekretariát pre energetiku a stavebníctvo. 30 rómskych rodín z územia obce Stará Pazova sa dnes mohlo nasťahovať do svojich nových domovov na Fruškohorskej ulici. Byty sa postavili v rámci projektu Zavádzanie udržateľných riešení bývania pre Rómov v obci Stará Pazova. Kľúče predstaviteľom rómskych rodín odovzdal štátny tajomník ministerstva výstavby, dopravy a infraštruktúry Zoran Lukičevič. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič pri tejto príležitosti zdôraznil, že realizácia tohto projektu vytvorila silné väzby medzi miestnym obyvateľom a príslušníkmi národnostných menšín a že je vďačný Európskej únii za výber tejto obce ako bezpečného miesta na investovanie. Celková hodnota projektu je vyše 1 milión eur, z čoho delegácia Európskej únie v Srbsku investovala 70% a zvyšných 30% vláda Republiky Srbska a lokálna samospráva. 2. septembra do žiackych lavíc v Staropazovskej obci si prvýkrát sadne 662 žiakov prvákov. Do školského roku 2019-2020 sú zapísané deti narodené od 1. marca 2012 do 28. februára 2013. Aby to mali na začiatku žiaci ľahšie a krajšie, lokálna samospráva aj tohto roku na iniciatívu predsedu Ďorďa Radinoviča zabezpečila darčeky pre všetkých prvákov. Bezplatné poskytovanie učebníc a školských pomôcok pre prváčikov je iba jednou z foriem pomoci a podpory, ktorou obec podporuje vzdelávanie. Už dnes vám dávame do pozornosti pripravovanú humanitárnu akciu, ktorá sa bude konať v nedeľu 1. septembra o 9. hodine na námestí Zorana Dindiča v organizácii občianskeho združenia Tata Mate a Červeného kríža, ktorí vyzývajú ľudí, aby darovali školské tašky a školské potreby pre deti zo sociálne ohrozených rodín, ktoré žijú na území našej obce. Aktovky môžete naplniť zošitmi, peračníkmi, ceruzami, farbičkami a inými potrebami pre žiakov a akcia sa bude konať v priestoroch Boomerang baru na spomínanom námestí. Pre deti tam bude pripravená aj výtvarná dielňa.
Aj zajtra bude celý deň slnečno, sucho so slabým vetríkom, ktorý pocítime do poludnia zo severozápadu a popoludní zo severovýchodnej strany. Najnižšia teplota z rána okolo 24 stupňov a počas dňa maximálne 35. Podobné počasie bude aj v piatok. To bola na dnes posledná informácia. Ďakujeme za vašu pozornosť. Pekný zvyšok dňa.